Dámy a páni, Prešovský okresný súd odsúdil školu v Šarišských Michaľanoch, že vraj diskriminuje rómske deti tým, že ich segreguje od ostatných detí. Situáciu v Šarišských Michaľanoch veľmi dobre poznám. Bol som niekoľkokrát i so starostom Šarišských Michaľan, i so starostom Ostrovan. Dlho už obidvaja pracujú, ja sa im v tom snažím pomôcť na tom, aby Ostrovany mali svoju školu. Jednal som už aj s ministerstvom školstva, so štátnym tajomníkom Ivančom, ktorý v tejto veci sa snaží pomôcť. Snaží sa pomôcť aj krajský školský úrad, lebo to nie je problém len Michaľan a Ostrovan. Riešením by boli školy kontajnerové, ktoré by sa stúpajúcim počtom žiakov každý rok mohli rozširovať. Čiže podľa mňa je to veľmi, veľmi neférové ku pedagógom, ktorí učia na tejto škole, ako všetkým pracovníkom školy. Len ten, kto má skúsenosti s prácou s deťmi z osad, a zvlášť takých osad, ako je Ostrovanská, tak vie pochopiť, aká je to ťažká práca a koľko síl to pedagógov stojí. Treba si uvedomiť, že tieto deti, ktoré vyrastajú v chatrčiach, kde ich je 5, niekedy aj viac na úplne malom priestore, v totálne nevyhovujúcich podmienkách, nemôžu konkurovať v učení deťom, ktoré sa doma s nimi rodičia učia, ktorí ich pripravujú, ktorí ich skúšajú, ktorí s nimi píšu diktáty, kontrolujú im domáce úlohy. Tie triedy spojíme, nastane jedna z dvoch možností. Tá prvá je veľmi častá v našom školstve. Učiteľ bude napredovať s tými žiakmi, ktoré majú dobré možnosti, bude sa im venovať, aby ich pripravil na stredné a potom neskôr na vysoké školy, a títo vzadu skôr či neskôr stratia záujem, lebo nebudú stíhať. Výsledkom je to, čo sa dnes bežne deje. To, že nám vychádzajú deti, ktoré majú problém čítať, písať zo základnej školy. Druhá možnosť je taká, že sa budú venovať skutočne týmto deťom z nevyhodneného prostredia, to tempo nasadia podľa nich, ale automatickou reakciou bude to, že rodičia tie druhé deti dajú do iných škôl. Rovno pojem do Prešova a do Medzaň, lebo už sa to deje. A obviňovať niekoho z rasizmu, že skutočne sa venuje jedným i druhým deťom tak podľa ich možností, ktoré majú, a podľa toho, ako potrebujú a čo zvládajú, je, myslím si, neuveriteľne chybnou vecou. Miesto toho, aby sme týmto učiteľom poďakovali, že majú cieľ.